vás všetkých u nového videa a dnes tu máme také špeciálne videjko, lebo už mi rovno aj píše. Tak môže mi prestať písať, aby som mu ohodnotil kanál. No práve nehraje, čiže škoda. Ale on je tady. Ako vidíte, no je dosť dobrý. Má 4969 trofí tu jak. A tu má dosť veľa tých matstýlov. A dosť dobrý je aj v gameplay. Za niektorých brawlerov zase nie, ale za skoro väčšinu áno. Čož znamená, že som ale keby ste chceli viac videí z nejakých hier, tak mi to napíšte tu a dajte odber, lebo sa blížime k 100 a čus.